Čaute ľudia, som rád, že sme sa mohli stretnúť pri ďalšom videu. Nejdem to nejak obkecávať a ideme si dať nejakú pohodovú hru. Teraz žiadne do nejakých pušovačiek. Proste iba sa tak zabaviť. Napríklad hodzonu. A dáme si, čo ja viem. Dáme si Penny. To je tak. Podľa mňa jedna z mojich najobľúbenejších postavičiek. Budem veľmi rád, ak toto video podporíte lajkom a odberom. Za to vám budem nesmierne vďačný. Máme prvý kill. Au. Nechaj ma. Paperka. Vlastne. Tak. Tak my vyschovíme toto. Nice. Najlepšia postavička. Nie nič to. Oprav sa. Pekná hra. Nesmierne sa mi páčila. Strašne veľa damage mi dali. A budem rád, ak na tomto videjku zanecháte aspoň 10 lajkov a veľmi veľa odberov. Potom sa môžeme dohodnúť aj na nejakom špeciálne niekedy. Za nejakých určitých odberateľov. Au. Tu máš. Tu máš. Nie. Tak to schowamy a ideme. Pum, pum, pum. Hop. Musíme to vyhrať, ľudia. Dostávajú airstrajky, dobré. To sa mi ľúbi. Nemám rád Taru, hlavne keď ju nehrám ja. Tak, stopka. Bohužiaľ. Fajne. Ešte to vyhráme, ľudia. Krásna hra. Veľmi krásna hra. Páčilo sa mi to. Vyhrali sme to. Všetko dobre. Musíme vyhrať toto. Sa všetci teraz chytáte, že Tomáš, prečo nehraješ s pohárikmi? Preto, lebo slušne povedané, nechce sa mi vôbec. Ale myslím si, že takto by to bolo super. Ojoj. No. Seklo. Tu jak schválime toto. Bum, bum, bum. Bláznivý oheň.
Nechaj ma. Au. Jo. Ah. To nesmieme dovoliť. Nie, my sme prehrali o 5%. Nevadí, videjko neskončí dovtedy, kým nevyhráme ešte jednu hru. Bum, barabim. Ideme. Prišiel tak seká. O, nechaj ma. Áno, to je čistá fantázia. Ľudia, cítim to, že to vyhráme. Bum, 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 bum. O. Mám ho. Bum, barabum. Ľudia nemajú šancu. Nemali šancu proti nám. A vyhrali sme tretiu hru. Je to síce také kratšie videjko, ale vždy sa hovorí, najlepšom sa treba skončiť. Ja ďakujem za pozeranie a ešte si tu otvoríme na záver jeden Star Drop. Bohužiaľ iba rare. Vadí. Ďakujem za sledovanie a vidíme sa pri ďalšom videu. Zatiaľ. Čaute.